tomto návode budem hovoriť o tom, ako vieme využiť program WinUpos. Problémom pri snímaní Jupitera je jeho rýchla rotácia. Môžeme nahrávať videá trvajúce približne do 2 minút, tak aby sa tam tá rotácia planéty neprejavila. Ale aj potom, keď tieto videá spracujeme a výsledné obrázky, čiže červený, zelený, modrý, preložíme cez seba, vytvoríme farebný obrázok, uvidíme, že je vlastne na tom obrázku viditeľný posun, ktorý vznikne za čas, kým sme nahrali tie 3 videá, červené, zelené a modré. Tuto vidno na tomto príklade, ako tu budem teraz preklikávať. Tu je poskladaný na seba červený, zelený a modrý kanál presne tak, ako sedí okraj planéty, ale samotné detaily v strede planéty, proste na kotúči, sú trochu rozmazané. Keď zarovnám červený, zelený a modrý kanál, tak aby som mal čo najostrejšie detaily, mám zase rôzne farebné kraje planéty. A toto nám pomôže vyriešiť program WinUpos. Takže po otvorení programu mi ponúka, že existuje nejaká novšia verzia na stiahnutie, toto teraz odignorujem. Uistím sa, že v záložke program mám vybrať tú planetu Jupiter. Otvorím si v záložke Recording Image Measurement a vlastne si zmeriam svoj výsledný obrázok. Takže otvorím si z červeného kanálu, vyskúšame na tomto videu 0031,2 začiatok videa. Takže otvoril som si tento snímok, ten som si vytvoril v Autostackerte a doostrel v Registaxe. No a teraz vlastne vykonám jeho meranie, ktoré je potrebné preto, aby som mohol snímky na seba derotovať, teda ten červený, zelený a modrý snímok. Sem napíšem čas, kedy to video vlastne vzniklo, prostriedok toho videa. Tu si kliknem, nech vidím. Tu vidím, že video, toto červené, tento snímok, sa začalo nahrávať o 0031,2. Konkrétne to bolo 1. novembra 2011. A čas 0031 1,2. Tento čas je začiatok, kedy som nahrával video. Video malo približne minútu, takže pridám ešte pol minúty, aby som sa dopracoval na stred videa. Tento obrazec sa teraz budem snažiť napasovať presne na disk planéty. N-ko nám znázorňuje sever, P-čko smer otáčania. Obrazec sa dá ovládať klávesami P, ale musím sa prepnúť na záložku Adjustments, nastavenia. Čiže dá sa ovládať klávesami P, N, Page Up, zväčšujem, Page Down, zmenšujem a šípkami hore, dole, doľava, doprava. Je tu aj taká čarovná funkcia, keď stlačím F11, teraz ho stlačím, tak program si nastaví tú polohu automaticky. Po zaškrtnaní LD Compensation si to viem ešte skontrolovať, či to presne program napasoval tak, ako to má sedieť. Skontrolujem ešte raz čas. Ale nepridal som pol minúty, pretože pol minúty je celá 5. Takže pridám trošku viac. Dobre, takže mám zmeraný prvý červený obrázok. Aby som vedel, že červený, sem si napíšem R a obrázok uložím na plochu.
Druhý si otvorím zelený obrázok, ktorý bol nahratý pár minút neskôr, 00:35,6. Znova pridám pol minúty, čiže čas stredu tohoto videa. A teraz už v žiadnom prípade nebudem stlačať F11, pretože by sa mi nepodarilo presne rovnako napasovať ten obrazec. Takže už ho len mierne posuniem dohora, ako vidím, aby to sedelo. Tak. Poznačím si, že to je zelený. Nahrám zelený. No a teraz si otvorím modrý obrázok. Znova nahratý o pár minút neskôr. V čase 00:37,8 pridám pol minúty. 8,3. Mierne ešte posuniem obrazec. Tak. A nahrám si modré meranie. Takže vo výsledku sa mi podarilo nahrať červené, zelené a modré meranie snímku. Vrátim sa do Vinuposu. Záložka Tools, derotácia RGB obrázkov. Čiže pre vznik farebného obrázku. Kliknem. Odstránim si nejaké staré merania, ktoré som tu mal a nahrám si tieto, ktoré sme zmerali pred chvíľou, čiže červený, zelený, modrý. O nič iné sa nemusím starať, tu mi program zobrazuje výsledný spriemerovaný čas, čiže výsledný farebný snímok bude ako keby natočený o čase 00:35,4. Tu si môžem nastaviť veľkosť vlastne toho čierneho rámu okolo planety. A po stlačení Compile Image alebo F12 ten program vygeneruje výsledný farebný obrázok z tých troch meraní. Čiže tu vidíme, že detaily sú krásne zarovnané, ale rovnako aj okraj planéty nevykazuje žiadne farebné presahy. Môžeme si to teraz porovnať s tými pôvodnými, čo som skúšal v Irise zarovnať, len v programe Iris. Čiže tu je pekne vidno, tie detaily sú oveľa ostrejšie, ako je to zrovnané len v Irise podľa okraju planéty. Tu sú ostré, tu sú rozmazané. A tu, kde to bolo v Irise zrovnané na detaily, na disku, ktoré mám rovnaké asi na obidvoch snímkoch, tak som sa vyhol tomu farebnému okraju. Takže takto sa vlastne vytvorí v programe Vinupos pomocou merania troch snímkov červeného, zeleného a modrého a teda derotáciou výsledný RGB snímok. Vinupos poskytuje ešte ďalšiu možnosť, že nebudeme derotovať pre vznik farebného obrázku len jeden červený, zelený a modrý snímok, ale si vlastne spriemerujeme viac červených, zelených alebo modrých snímkov. Tým dosiahneme to, že sa výrazne zníži šum vo výslednom snímku a ten výsledný snímok, ten výsledný červený, znesie prípadne ešte aj ďalšie doostrovanie. Takže tento červený snímok bol nahratý 00:21,6. Pridáme si pol minúty, takže to bude 22,1.
Mierne to ešte zrovnáme, ale znova už nestlačame F11, už len šipkami. Napasujem ten obrazec. Ak chceme dosiahnuť len miernu zmenu, mierny posúv, tak tlačíme spolu so šipkami aj Shift. Vtedy posúvame o zlomky pixelov. Tak, znova si označím, že šlo červené meranie, uložím. Teraz použijem nástroj derotácia obrázkov, čiže nie RGB obrázkov, ale derotácia obrázkov, ktorá sa dá využiť na 2 mono obrázky a viac, samozrejme 3, 4, 5. Samozrejme s určitým časovým limitom, ak sme cez nejakých 15-20 minút už budú škaredé okraje. Alebo sa tu dajú derotovať aj viaceré farebné obrázky, keď niekto sníma farebnou kamerou alebo fotoaparátom. Takže tu znova odstránim všetky staré merania. A pridám 2 červené merania, ktoré sme dnes spracovali. Jedno 0.22, druhé 0.31.7. Čiže je tam odstup medzi nimi nejakých 9 minút. Znova už stačí len stlačiť Compile Image. A na obrazovke už vidím teda vypočítaný obrázok z 2 meraní. Jeho výsledný čas je 0,026,9. Znova si ho porovnáme s jedným červeným snímkom. Neviem, ako dobre to bude vidno na výslednom videu, čo sa tu nahráva z obrazovky alebo na YouTube. Po kompresii, ale ja tu jasne vidím, že na tomto obrázku je šumu výrazne menej na týchto spriemerovaných 2 obrázkoch ako na tomto jednom. Čiže z obrázkov približne 0,021 a 0,031 mi vznikol ďalší obrázok s približne stredným časom 0,026,9, ktorý má oveľa menej šumu, dá sa ešte trošku doostrovať. A zároveň mám vlastne obrázok navyše, takže keď vyrábam napríklad animácie, tak viem spraviť oveľa plynulejšiu animáciu pomocou zahúsťovania takýmto spôsobom. Ako vravím, tých obrázkov je možné ich spriemerovať viac, nemusia byť 2, môžu byť 3, 4, sa mi podarí niekedy v tom časovom limite, dajme tomu tých 20 minút, kým sa neprejavujú na okraji ešte nejaké veľmi škaredé deformácie. To by bolo k tomuto dielu návodu k Vinupos všetko. Najbližšie budem ukazovať potom, ako vytvárať vo Vinupose rôzne mapy a projekcie.